Predĺžený víkend v prírode si nedávno užilo i 60 skautov z Vrbova, Nižných a Vyšných Ružbách. Tých okrem zaujímavých hier a nocí mimo domova čakalo jedno obľúbené súťažné podujatie. Ani strmý kopec neodradil mladých skautov od súťaživosti. Prekrásna príroda Vyšných Ružbachov zvíťazila nad lenivosťou a opäť nastolila chuť stráviť deň veselo a v spoločnosti priateľov. Chalani, môžem sa opýtať, koľky ste pracovali na tomto Šarkanovi? Traja. Najprv kostru sme zrobili a potom tu vedúci nakreslil toho pajka. Prečo Silvík? Lebo sa mi to páči. Prečo sa ti to páči? Lebo to moje meno. Asi taký týždeň dozadu sme to robili každý deň po hodinke asi. Na našom Šarkanovi sme robili asi 6 a trvalo nám to asi 2 dní. To vymyslel takýto motív robotický? Tak asi ja. Čo ťa k tomu viedlo? Prečo práve robot? Lebo sa mi páčil. Robíme ho same devčatá. Ja som robila ústa, Tamarka robila nos, Slavia robila oči a tak sme sa rozdeľovali. No a vlastnoručne vyrobené šarkany si skauti aj na ostro vyskúšali. Myslíš si, že bude lietať? Je dnes dobré počasie na takúto akciu? Môže byť. Sme radi, že lietal, lebo minulého roku nechcel lietať, ale toho roku je všetko v poriadku. Tento rok si obľúbenú šarkaniádu skauti oprášili opäť. Minuloročná premiéra sa osvedčila a tak pri výrobe papierových drakov ani tento raz fantázia nechýbala. Ktorý šarkan sa tebe najviac páčil? Môj. Za percento som dostala do Šarkana. Robili ste aj estetické vyhodnotenie šarkanov? Bolo podmienkou vlastne pripraviť si alebo výroba vlastného šarkana? Áno, vlastne tie, ktoré sú tu kúpené, ktoré si kúpili, tak sa vlastne vyradili zo súťaže, môžu si ich púšťať, ale estetiku tam vlastne si na tom deti robili sami, čiže robili sú tu kostru šarkana základnú a vymaľovanie a to vlastne všetko doplnenie estetické. Videli ste už chalani aj ostatných šarkanov, myslíte si, že máte šancu vyhrať? Taká malá tam je. Neviem vôbec. Zatiaľ mohol by. Čiže dávaš mu šance? Áno, určite. Ako nám organizátori prezradili, na záver šarkaniády dostanú odmenu aj autori najdlhšie a najvyššie lietajúceho šarkana. Ktorý šarkan lieta najvyššie, ten váš? Kikin. A hoci mená víťazov sme sa nakoniec nedozvedeli, pre nás boli víťazmi všetci. Sladká odmena a teplý čaj sa však ušiel každému. A úplne na záver si pozrite, ako má poriadna šarkaniáda vyzerať.